V stredu 8. marca sa v priestoroch Mestského úradu v Šali uskutočnilo pracovné stretnutie starostov obcí Šalianskeho okresu, primátora mesta Šaľa a predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Keďže bol v tento deň Medzinárodný deň žien, predseda NSK Branislav Becík hneď po príchode obdaroval všetky dámy vo vestibule úradu kvetmi, až potom sa venoval rokovaniu. Rokovanie sa konalo v obradnej sieni úradu, kde prítomných privítal primátor Šale Jozef Belický. V skratke oboznámil predsedu Becíka s okresom Šaľa, kde je jediným mestom Šaľa, najväčšou obcov je Močenok a najmenšou Dlhá nad Váhom. Zároveň predstavil všetky starostky a starostov obcí. Predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja potom informoval prítomných o tom, ako kraj plánuje podporovať obce a mestá a ako bude riešiť ich problémy. Načrtol nové projekty, ako napríklad spojenie Nitry s Trnovcom nad Váhom koľajnicami, novú dotačnú politiku kraja voči samosprávam, prípravu koncepcie rozvoja športu, pasportizáciu budov, aby sa mohlo cez štátny fond rozvoja bývania riešiť bývanie, plán zriadiť v okresných mestách vysuté pracoviská kraja, zníženie poplatku za cestovanie pre dôchodcov, opravu mostov v kraji či rozšírenie zdravotníckych odborov na stredných školách. Primátor Šale Jozef Belický a postupne aj starostky a starostovia potvrdili, že doprava a zdravotníctvo sú vo všetkých obciach problémom. Naozaj som veľmi rada, že predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja si už našiel cestu priamo bezprostrednú ku nám, ku starostom a k regiónom. Vidím to veľmi sľubne, naozaj veľmi dúfam, že všetky tie problémy, ktoré sme dnes vymenovali, tak jednak pán predseda ich počul z prvej ruky, že sme mu mnohé veci vedeli aj potvrdiť a tým pádom ho utvrdiť aj v tom, že teda naozaj je potreba riešiť niektoré palčivé problémy nášho okresu. Takže dúfam, že veci sa pohnú dopredu. Je dôležité, aby samosprávy územné aj miestne navzájom komunikovali, aby poznali svoje spoločné problémy, ale aj hľadali spoločné riešenia. Dnešné stretnutie, ktoré sa odohralo tu na Mestskom úrade v Šali s predsedom Nitrianskeho samosprávneho kraja, je prvé po komunálnych aj vúdskarských voľbách. A myslím si, že je veľmi dobré, že sa uskutočnilo, pretože starostovia aj pán predseda samosprávneho kraja si odkomunikovali základné problémy a dostali teda prísľub ďalšieho ich riešenia. Šaľa je jediným mestom v okrese a napriek tomu, že tu pred časom zrušili nemocnicu, naďalej poskytuje na svojom území množstvo služieb občanom celého okresu. Jednou z úloh, ktoré takéto mesta majú, je aj obsluhovať okolie, teda obce okolo takýchto centrálnych miest. My takto poskytujeme najmä zdravotnú starostlivosť, ale aj služby v oblasti školstva, ale aj priestor v kultúre, v športe pre celý tento región. Tak som veľmi rád, že sme sa mohli porozprávať o absolútne kľúčových veciach, ktoré nás spájajú s vyšším územným celkom, a to je doprava, zdravotná starostlivosť a sociálna starostlivosť. Lebo toto sú veci, na ktoré má priamo vplyv Nitriansky samosprávny kraj, a som veľmi rád, že tu boli vyslovené nielen nádeje, ale aj možné budúce riešenia, ako by sa mohla táto situácia zlepšiť. Aj v doprave, aby sme dopravu odťažili z ciest a možno používali alternatívne možnosti dopravy, kde sme našli spoločnú reč, a aby sme možno sa venovali tomu posilneniu zdravotníctva, aby naši občania nemuseli cestovať nielen po susedných okresoch, ale aj po susedných krajoch za vyšetreniami, keď tu máme priestory bývalej nemocnice, ktoré sú vhodné ešte povedzme v budúcnosti na využitie na rôzne špecializované pracoviská. Tomu by sme sa veľmi, veľmi potešili a vieme, že sa pripravuje projekt aj v oblasti sociálnych služieb, že sa tu pripravuje projekt DSS-ky a nejakého takého hospicu, kde by sme vedeli vyriešiť tie povedzme najťažšie prípady, ktoré dnes opatrujeme v našich domovoch sociálnych služieb a ktoré tam jednoducho nepatria, ale musíme sa o nich nejako postarať, ale keby sa o ne vedel vyšší územný celok postarať odborne, bolo by to určite na prospech celej veci. Došla reč aj na rekonštrukciu plavárne, ktorá je veľmi očakávaná aj verejnosťou a týka sa nielen nášho mesta alebo nášho okresu, pretože najmenej polovica návštevníkov tejto plavárne v minulosti bola z Nitry alebo z Nitrianskeho okresu. Ale chodili sem z celého Slovenska športovci a som veľmi rád, že aj tam sme našli spoločnú reč, že získame podporu vyššieho územného celku preto, aby sme mohli zrekonštruovať túto plaváreň. Predseda Becík ozrejmil, že riešenia pre jednotlivé spomínané oblasti by chceli dotiahnuť do konca v čo najkratšom čase. Bol som teraz v pondelok na ministerstve dopravy, kde sme riešili konkrétne veci, ktoré sa existenčne týkajú práve Šalianskeho okresu, ako je R7, a nehovoriac o novej pripravovanej železničnej trati od Trnovca smerom na Nitru. Takže áno, veľmi intenzívne pracujeme aj
čo sa týka Šalianskeho okresu, aby v podstate obyvateľia veľmi pozitívne vnímali, že sa niečo pre nich deje, že na nich myslí Nitriansky samosprávny kraj. Pripravujeme absolútnu zmenu systému podpor na úrovni samospráv, nehovoriac o pripravenej zmene, čo sa týka dotačnej politiky na úrovni mládežníckeho športu a tých vecí, ktoré dnes Nitriansky samosprávny kraj pod môjim vedením pripravuje, je o mnoho viacej, ale tieto by som chcel priebežne a našim starostom ich priebežne informovať v nasledujúcich mesiacoch. Takže pevne verím, že táto návšteva, ktorá tu dnes v Šali dnes prebehla, nie je posledná tento rok. Máme tu investičný dlh, čo sa týka cyklotrás. Máme tu investičný dlh, čo sa týka zdravotnej starostlivosti našich obyvateľov v tomto okrese. Takže na tejto úrovni Nitriansky samosprávny kraj bude intenzívne pracovať. Nehovoriac o tom, že budem naozaj potrebovať veľmi intenzívnu spoluprácu s našimi starostami zo Šalianskeho okresu, čo sa týka hlavne rozvoja turizmu. Pracovné rokovanie sa skončilo napoludne. Obe strany boli spokojné so sľubne sa rozbiehajúcou spoluprácou.